Tak zdravím vás, priatelia. Chcem vydať ďalšie video, čo sa týka tej situácie, čo nastala od včera od večera s tým zablokovaním hraníc. No, ospravedlňujem sa, že to vydávam až teraz neskôr, ale mal som bohužiaľ robotu. Takže som sa k tomu dostal až teraz, pozrel som to. Pozrel som tlačovku, čo mal premiér Johnson. Ten tam hovoril, že už neviazali kontakt s francúzskou stranou, že to jednoducho riešia. Že volal priamo s francúzskym prezidentom Macronom. Ten, že mu prislúbil pomoc, že sa to budú snažiť vyriešiť čo najskôr, ako je to možné. Zredukovali sa už aj kamiony čakajúce na M20-ke. Hovoril, z nejakých 560 sa to znížilo, tuším, na nejakých 170. Takže makajú na tom, nejaký konkrétny dátum nepovedal, bohužiaľ. Povedal len, že jednoducho budú sa snažiť zabezpečiť, aby tie kamiony tam už nestáli. Takisto, aby sa sprechodnila diaľnica, pretože aj v tej oblasti žijú ľudia, takže aj kvôli tomu vlastne by to tých ľudí obmedzovalo. No, takisto hovoril, že nebude to mať nejaký dopad na anglickú ekonomiku, pretože, ako som už hovoril v minulom videu, len nejaký 20% vlastne tovaru sa tým zdržalo, takže povedal, že to je v pohode, že to nikto nepocíti, že sa bude nakupovať aj naďalej normálne úplne tu v Anglicku. Takže toľko také tie najdôležitejšie veci. Potom ešte tam rozprával o tej vakcíne, že vlastne nič sa tým nemení, že aj keď ten vírus mutoval, že je agresívnejší, takže nič sa tým nemení, že no a agresívnejší je vlastne len tým, že sa ľahšie prenáša, ale že vlastne priebeh je taký istý. Takisto, že aj vakcína bude fungovať, ale myslím, to vlastne zaujíma vás hlavne to okolo tých aut. Ešte vravel, že keď bude treba, tak sa otvorí v Maidstone letisko, kde sa budú kamiony parkovať. Takisto povedal, že sa zabezpečí nejaké základné veci, ako je pitná voda a potraviny pre tých ľudí, pre tých šoférov. Takže toľko to k tomu. To sú také, myslím, základné informácie, aby ste vedeli. Takže ak zase bude niečo nové, tak zase sa ozvem, ale myslím si, že už asi nie, že už sa to nechá vlastne uležať, pretože už sa na tom, ako hovoril, robí, hovoril aj minister dopravy. Takže toto sú také najdôležitejšie informácie. Tak ak ste tam v tej kolóne, tak vám prajem, nech sa čínsko odtiaľ dostanete a pohnete, aby ste boli na sviatky doma s rodinami a so svojimi blízkymi. Taktiež prajem pevné nervy, držte sa a dávajte si na seba pozor. To je z mojej strany zatiaľ všetko. Čaute.